Som Alena, mám 57 rokov, som spolumajiteľkou kreatívneho štúdia, taká malá reklamka. Našla som tento projekt Buddy a vracala som sa k nemu možno po 3 roky opakovane, lebo zvažovala som, že či to proste zvládnem nejak tento záväzok, lebo je to vec na celý život. Očakávania som nemala žiadne, skôr tie obavy. Keď to beriem, že tie prvé mesiace, tak tam sa tie obavy naplňali. Ale teraz je to úplne nad očakávania. To by ma ani vlastne nenapadlo, že ten vzťah sa môže takto vyvinúť. S Kikou sme boli v takej špecifickej situácii. Väčšinou tie dobrovoľníci dostávajú deti, ktoré majú 12 rokov. Kika už mala 19, čiže už nebola v detskom domove. Prvé stretnutie sme mali dohodnuté na námestí v Trnave pred mestskou väžou. Čakala som 10 minút, 20 minút. Volala som, telefón vypnutý. Takže prvé stretnutie bolo takéto. A už som bola v takej situácii, že áno, som tu. Proste je dôležité pre toho človeka tu byť, ale naozaj si zbaviť akýchkoľvek očakávaní, ale nie ani tak očakávania, ako toho tlaku. Že robiť všetko pre ten vzťah, že aby to bolo, ale tak už som to nechala tak voľne plávať a zavolala som Kiku k nám, že keď chceš, prídi, budem piecť medovníky. Nechávala som na ňu, že nech ona urobí ten prvý krok, že nech to nie je také nátlakové, že ja vždy prídem, ona tam síce je, ale tak proste je aj nie je. No a to bolo také celkom zaujímavé, tiež Kika akože príde, potom správa, že nemôže, potom správa, že to nebude vychádzať, potom, že teda vlastne príde, akože dobre, tak akože keď prídeš, tak tu budeš a keď nevíde, tak inokedy. Tak naozaj som nechala v takom, že naozaj je to na ňu a že teda budem vedieť, že príde, keď tu bude. No a potom mi prišla SMS-ka, to si pamätám z vlaku, že som vo vlaku a idem do Trnavy, lebo ona bývala vtedy v Bratislave a teda v Trnave. Tak to už bolo tak, že wow, tak som už manželom, že Kika príde. Tak naozaj prišla, trafila k nám, piekli sme medovníky, boli sme sa prejsť, s manželom si zapalila cigaretu na terase, takže s ním sa hneď proste si sadli. Takže odtedy už to bolo také, že stále lepšie.